Máj. Pre včelára je to asi najhektickejší, no zároveň najdôležitejší mesiac v celom roku. Poďme sa spolu pozrieť, prečo sa práve v týchto pár týždňov rozhoduje o úspechu celej sezóny. Viete, presne v tomto období sa naplno ukáže sila každého včelstva. Príroda doslova exploduje životom a úl s ňou drží krok. No a práve preto je precízny manažment a správne načasovanie úplne kľúčové. Dnes si prejdeme 5 hlavných tém. Pozrieme sa na to, prečo je máj taký kľúčový, ako manažovať priestor v úli, ako predchádzať rojeniu, čo to znamená ísť za znáškou a nakoniec si prejdeme technológiu prvého vytáčania medu. Dobre, tak poďme na to. Májom sa teda hlavne v tých južnejších oblastiach Slovenska začína to skutočné produkčné obdobie. Všetka tá jarná práca, všetky prípravy smerovali presne k tomuto bodu. A prečo práve teraz? No, je to vlastne taká dokonalá súhra. Včelstvo je na vrchole síl, plné mladých včiel, ktoré sú pripravené pracovať. A príroda im v tom istom čase ponúka obrovské, priam prestreté stoly plné nektáru. Toto je ten potenciál pre naozaj bohatú znášku. A to nás privádza k prvej veľkej úlohe. To včelstvo rastie doslova exponenciálne a zúfalo potrebuje viac miesta. Predstavte si to ako rodinu, ktorej je zrazu malý git. Potrebujú priestor nielen pre nové včely, ale aj na ukladanie všetkého toho nektáru. A našou úlohou je im ten priestor dať, správny čas a správnym spôsobom. Kľúčový termín, ktorý tu budeme používať, je vpúšťanie do medníkov. Čo to znamená? V podstate staviame včelám ďalšie poschodie na ich dome. Tento nový priestor, medník, slúži výlučne na to, aby tam ukladali med, ktorý si potom vezmeme my. A teraz pozor, je tu jeden kľúčový princíp. Ten priestor sa nepridáva naraz. Je to postupný proces. Začína sa len s polovicou medníka, aby včelstvo neutrpelo teplotný šok. Až keď sa znáška naplno rozbehne, pridávame ďalšie medzistenky. Medzi plodisko a medník sa potom vloží materská mriežka. Tá je absolútne kľúčová, lebo zabezpečí, že matka ostane pekne dole a hore v medníku bude len čistý med. Dokonca aj prístup sa na začiatku trochu obmedzí, aby si včely udržali teplo. A presne o tom hovorí aj táto myšlienka. Čelíme tu reálnemu riziku. Zvlášť v polovici mája, keď prichádzajú ľadoví muži, sa môže náhle a výrazne ochladiť. Ak by sme priestor rozšírili príliš rýchlo, mohlo by to viesť k podchladeniu plodu a to by včelstvo naozaj vážne oslabilo. No s rastúcou silou a čoraz preplnenejším úlom prichádza ďalšia veľká výzva – rojenie. Pre včely je to úplne prirodzený spôsob, ako sa rozmnožiť, ale pre včelára je to tak trochu nočná mora, lebo to znamená stratu polovice včiel a samozrejme oveľa menej medu. A ako na to? Jedna z najelegantnejších techník je tzv. Prevesovanie plodových plástov. Má to skvelý dvojitý efekt. Dole v plodisku sa uvoľní miesto, takže matka má kde klásť a zároveň sa mladé včely, ktoré sa starajú o plod, presunú hore do medníka. No a keď už sú tam hore, tak okrem starostivosti o plod začnú zaplňať bunky aj nektárom. Geniálne však? Ale ako pri všetkom vo včelárstve, aj tu je kľúčové načasovanie. Takže kedy je včelstvo vlastne pripravené na takýto zásah? Lebo ak to urobíme prískoro, je to katastrofa. Včelstvo jednoducho nemá dosť pracovníkov na to, aby ten obrovský nový priestor vykúrilo. Výsledkom je podchladený plod a slabé včelstvo. Treba počkať, kým je včelstvo, ako sa hovorí, zrelé. To znamená, že je dosť silné na to, aby okamžite obsadilo celý nový priestor a udržalo v ňom stabilnú teplotu. A nie je to len nejaký pocit, je za tým čistá biológia. Bavíme sa tu o teplote medzi 34 a 35 stupňov Celzia. To je teplota, ktorú včely potrebujú udržať pre zdravý vývoj plodu. A to dokáže len naozaj silné a zrelé včelstvo, aj po takom zásahu, ako je prevesenie plástov. Dobre, priestor máme pod kontrolou, rojenie tiež. Čo ďalej? No, predsa ideme za najlepšou hostinou. Niekedy tá najbohatšia pastva nie je hneď za rohom a preto treba za ňou vycestovať. A tu prichádza na scénu kočovanie. Včelári naložia svoje úle a presunú ich k obrovským lánom kvitnúcej repky olejky. Jej potenciál je naozaj masívny. Bavíme sa o zdroji, ktorý na Slovensku uživí až 150 000 včelstiev. To sa oplatí, nie? A teraz k tomu, ako sa včelári rozhodujú na základe dát. Moderné včelárstvo totiž nie je len o pocitoch. Kľúčovým nástrojom je úlová váha. A je veľmi dôležité na ňu postaviť včelstvo, ktoré je priemerné. Nie je to najsilnejšie, ani to najslabšie. Inak by boli dáta skreslené.
Tá váha totiž neklame. Je to v podstate denný report priamo z úľa. Každý deň včelár vidí, koľko nektáru pribudlo. Vďaka tomu presne vie, kedy znáška začína, kedy je na vrchole a kedy sa končí. A podľa toho môže plánovať ďalšie kroky. A sme vo finále. Celá táto májová drina smeruje k jedinému bodu. K prvému medobraniu. Je to ten moment, kedy sa všetká práca konečne premení na tú najsladšiu odmenu. Celý ten proces sa dá zhrnúť do 4 hlavných fáz. Najprv musíme overiť, či je med zrelý, potom príde na rad odviečkovanie, teda odstránenie voskových viečok. Následne med v medomete vytočíme a nakoniec ho necháme vyčistiť a uskladníme. Zrelosť medu je absolútne kľúčová. Prečo? Lebo ak by sme vytočili nezrelý med, ktorý má veľa vody, mohol by nám jednoducho skvasiť. Sú 2 jednoduché testy. Jeden je taký praktický, plást otočíme a prudko ním trhneme. Ak nektár nestrieka, je to dobré znamenie. Ten druhý, spoľahlivejší, je nechať rozhodnutie na včely. Keď oni uznajú, že med je dosť hustý, zakonzervujú ho voskovým viečkom. Ak je zaviečkovaná aspoň tretina plástu, môžeme ísť na to. A tuto máme pekne vedľa seba. Vľavo je nástroj, medomet, čo je v podstate taká odstredivka na med. A vpravo je výsledok, presne to, o čo sa celý mesiac snažíme. Nádherný plást, plný zaviečkovaného medu. A ešte zo pár profitipov, aby to išlo hladko. Med treba vytáčať hneď, kým je ešte teplý z úľa a pekne tekutý. S medometom začíname pomaly, aby sa nám nepolámali nové, krehké plásty a rýchlosti zvyšujeme postupne. Potom med prejde cez sitá, ktoré zachytia vosk. A nakoniec veľmi dôležitý krok – čírenie. Med sa nechá pár dní odstáť, aby všetky bublinky a nečistoty vyplávali na povrch. Takže aby sme si to zhrnuli. Máj nie je len o tom prvom mede. Všetko, čo včelár v máji urobí alebo neurobí, nastaví kurz pre zdravie a produktivitu včelstva na celý zvyšok sezóny. Dobrá práca v máji je základom úspechu v júli aj v auguste. A to nás privádza k takej poslednej otázke na zamyslenie. Poľnohospodárska krajina okolo nás sa mení. Pribúdajú monokultúry, zdroje potravy pre včely sú často menej rozmanité. Ako budú musieť včelári v budúcnosti prispôsobiť svoje májové stratégie, aby zabezpečili nielen úrodu medu, ale aj tú životne dôležitú službu opeľovania, od ktorej všetci tak veľmi závisíme?